もんね。Ešte šťastie, že vy dvaja máte ten hokej. Prečo? No je to jediná téma vašich rozhovorov. A vôbec nie. Náhodou my sa bavíme o mnohých hodnotných veciach. Áno, a napríklad o čom? O futbale, o tenise, o rugby. Veľmi vtipné. No ty sa smeješ, ale šport bol vždy spôsob, akým muži krotili spoločnosť. Ja by som skôr povedala, že je to spôsob, akým vyjadrujete svoju túžbu po násilí. No, ďalší hodnotný úsudok. To nie je úsudok, to je hormonálna realita. No tak v každom prípade ja som nikdy nepodporoval svoje deti, aby boli násilnícke. A najmenej v športe. Čak, Rasťo. No hej, hej, to je pravda. Minule som sa o tom presvedčil. Čo? Videl si, ako ten chára tam behá hore-dole? Aj takýchto chárov by som chcel mať v týme aspoň 10. Mm-hmm. Dá si ešte jedno. No tak daj. Stále je to 2-0? Áno. Inak som počul, že aj tebe sa v hokeji začína dariť. Ja, to by som nepovedal. Raz sa prídem pozrieť ako hráč. No vieš čo, ani nemusíš. Stále len prehrávame. A prečo stále prehrávate? No tak teraz hrajeme s takými týmami, čo sú na nás dosť drsné a dosť nás faulujú. Čo s tým robíte? No, nič. Vlastne áno, prehrávame. A čo na to tréner? No, tak hovorí nám, aby sme sa nenechali odradiť a blá, blá, blá. Vieš, Samko, tréneri občas musia hovoriť takéto blbosti. Chceš, aby som ti dal najlepšiu hokejovú radu v živote? No daj. V živote, ako aj v hokeji, nevyhľadávaj problémy, ale ani si nenechaj skákať po hlave. Na budúce, ak budeš hrať proti nejakému tvrďasovi, čo ťa fauluje, tak si zapamätaj jeho číslo. A potom, keď sa rozhodca nebude pozerať, tak príď k nemu zozadu a hokejkou takto drsni do lítok. Drsni sa k ní po lítkach. Ale nie tak, aby si ho zranil, a tak, aby si mu ukázal, že sa nenecháš zastrašiť. Samko, lebo ty nie si obeť. Rozumieš ma? Zapamätaj si to na celý život, ty nie si obeť. Už to ide, Rasťo. Dobre, dobre, už idem. Nie si obeť, Samko. Nie si. Hovoril si s ním. Správa doručená. Vieš, lebo sú niektoré veci, ktoré tréner ani otec nemôžu povedať. Rado sa stalo.